Letná turistická sezóna začala v Holíči ako obvykle 1. mája. Turisti môžu navštíviť okrem zámku aj bylinkovú záhradu alebo sa môžu aj člnkovať. Turisticko-informačná kancelária je otvorená denne od 10. do 18. hodiny v areáli zámku. Na ulici Bratislavská 6 je počas letnej turistickej sezóny zatvorená a funguje na mobilnom telefónnom čísle a na mailových kontaktoch. Prehliadky zámku sú v časoch o 10. o 11. a po obede od 13. do 17. hodiny. Člnkovať sa dá cez víkendy v časoch od 14. do 18. Aj bylinková záhrada je otvorená počas víkendu od 13. do 18. Jej vstup je spoplatnený. V priebehu mája by mala byť otvorená aj holícka rozhľadňa. Ďalšie informácie ohľadom pokračovania letnej turistickej sezóny v mesiacoch jún až august budeme postupne informovať kvôli aktualizovaniu pandemických opatrení.